Naučíš ma na cymbal? No poď, skúsiš. No počkaj, poď. To som zvedavý. Čo to? Ty to krásne zložil. Tak? Ja pekne som to zložil, však. Šikovný. U nás doma ja skladám. Aj u nás doma skladá, je mest opery. Aj on skladá, hej. Opery. Opery skladá. Rozím ťa. Najprv mi povedz, ako sa držia tieto hokejky. No, takže. Toto je pravá, čiže pravá. Dá si to medzi počkaj, bo tu je džurka. Áno, a tam si dáš ukazovák. Takto? A... Nie. Pozri. Okay. Takto? Tak. Jo, to sme teraz úplne ono, toto. Takto? Tak, presne. No. No, a toto je C. Toto je C. A prečo Martin mi... je D. A prečo mi to nehrá? No, a daj si pedál. Počkaj, pedál. Plyn. No, plyn, tak. Počkaj. No, vidíš? Áno. Na D. D. Na tým E. C, D, E. F. A daj G. Nie. Nie. Tu. Ale no tak. No. A ideš hore. Dobre. No. A čo by sme tak? No, tak skúste si keď tak už viem, niečo. Keď už to viem, čo by sme si tak no, zahrali? Taký... No taký doprovod je najľahší v C-dure. No, tak ukáž mi len formu. Také, že... A posunieš ruky. Aha. Aha. No? Počkaj. Poď, môžeme sa to normálne chytiť? No. Ak môže hrať takto, veľmi. Aha. No už triafám. Dobre. A, to... a ty na čo čakáš? Tak ideme. Kto začne? 3, 4. Neruš ma! Efektný záver to musí mať. Počkaj, takže len posledné tri takty a ja dám koniec. No, dobre, by som videl. Počkaj. Tak, super. Dobre. Bravo. Ďakujem. Ďakujem.